tu je Papradeska a ja sme pri druhom tutoriáli ako stiahnuť hru Papers, Please. Funguje to a čiže vy si na internete dáte uložkom a toto dáte toto tu, vyhľadať a to vám tu nájde presne tú zložku, ktorú si stiahnete. Prehľadač môžeme zatvoriť, keď si to stiahnete a ja som to zle otvoril. Otázujete si to ve WinRARu. Tak. Toto si extrahujeme na plochu. Dobre, čiže si to naextrahujeme na plochu. To vedľa dosť kričia. Sorry. Dobre, čiže my si to extrahovali na plochu. Otvoríme si to. Tu máme install. Dáme pustiť. Teraz postupujte presne podľa mňa. Keď sme dali slovenský jazyk a dúfam, že to už teraz stačí. Áno, a dáme install. A vidíte, že tu som vám to nainstaloval, toto bolo všetko, čo ja sa s vami lúčim, čau.